adaptácia na dopady zmeny klímy na lokálnej úrovni. Čo je to klíma? Kým počasie popisuje krátkodobý stav atmosféry, klíma je charakteristický režim počasia pre danú oblasť, ktorá sa vyhodnocuje za dlhšie časové obdobie, najčastejšie v rozpetí 30 rokov. Inak povedané, klíma je synonymom pre podnebie. Je výsledkom pôsobenia viacerých faktorov, napríklad slnečného žiarenia, pozície Zeme voči Slnku, morských prúdov, sopečnej činnosti, biosféry Zeme či koncentrácie skleníkových plynov v atmosfére tzv. skleníkového efektu. Tento efekt je síce prirodzený, inak by na Zemi bolo o 33C chladnejšie, avšak ľudstvo ho zosilňuje uvoľňovaním skleníkových plynov pri spaľovaní fosílnych palív ako uhlie, ropa, ale aj nadmerným odlesňovaním. Na severnej pologuli bolo uplynulé 30 ročie najteplejšie za posledných 1400 rokov. Klimatológovia nás však upozorňujú na to, že globálna teplota sa zvýši do konca storočia o 1 až 4 stupne Celzia, hlavne v závislosti od množstva emisí skleníkových plynov, ktoré uvoľníme do atmosféry. Zdá sa vám to málo? Rozdiel medzi súčasnou globálnou teplotou a teplotou v dobe ľadovej je iba 5 až 6 stupňov Celzia. Na Slovensku vzrástla priemerná ročná teplota vzduchu za posledných 130 rokov takmer o 1,7C. Do konca storočia sa u nás priemerné teploty vzduchu zvýšia o 2 až 4C oproti obdobiu rokov 1951 až 1980. Ak sa priemerná teplota zvýši o 4C, klimatické pásmo z úrovne komárna sa presunie na úroveň popradu. Aké dopady pre Slovensko bude mať ďalšie zvyšovanie teploty? Vyššie priemerné teploty môžu viesť napríklad k zvýšenému výskytu infekčných a neinfekčných chorôb, k vyššiemu výskytu škodlivých hrias či siníc vo vodách. Postupné oteplovanie atmosféry sa prejavuje už aj na Slovensku častejšími a intenzívnejšími extrémami počasia. Vlny horúčav zvýšia riziko kolapsov a úmrtia najmä u starších a chronicky chorých ľudí. Odrazia sa v prehrievaní budov alebo poškodením infraštruktúry. Európska komisia uvádza, že úmrtnosť v Európskej únii súvisiaca s horúčavami by sa mohla zvýšiť až o 30 tisíc úmrtí ročne do 30. rokov 21. storočia. Dlhšie obdobia sucha sa negatívne prejavia napríklad na výnosoch potravinovej produkcie a v súvislosti s tým aj s cenou niektorých potravín. V niektorých oblastiach Slovenska sa vplyvom sucha môže zhoršiť dostupnosť vody. Úmerne s rastom horúčav sa tiež zvýši nebezpečenstvo vzniku lesných požiarov. Prívalové zrážky zvýšia riziko výskytu povodní, ktoré ohrozujú ľudí a spôsobujú materiálne škody, a to nie len v okolí tokov, ale aj na miestach, kde je obmedzené vsakovanie vody do pôdy. Silné búrky spojené so silným vetrom sa môžu stať hrozbou aj pre infraštruktúru, majetky či poľnohospodárske plodiny. Zmena klímy predstavuje komplex problémov s dopadom nielen na životné, ale aj sociálne, ekonomické a zdravotné prostredie, ktoré postihne každého z nás. Ako sa na to môžeme pripraviť? Pokračovanie zmeny klímy v budúcich dekádach môžeme výrazne zmierniť, ale žiaľ, nedokážeme ho úplne zastaviť. Ak chceme zmierniť negatívne dopady zmeny klímy a chrániť naše zdravie, majetky a budúci rozvoj, je nevyhnutné prispôsobovať všetky naše činnosti novým podmienkam, adaptovať sa na takýto vývoj. Na druhej strane však nie je možné plne sa adaptovať na akékoľvek dopady zmeny klímy. Čím výraznejšie oteplenie, tým drahšia a problematickejšia bude adaptácia. Preto prvým krokom zmierňovania jej negatívnych dopadov je znižovanie emisí skleníkových plynov, hlavne prostredníctvom úspor energie a znižovaním energetickej náročnosti zariadení. Dôležitosť adaptácie vykresľuje aj údaj Slovenského hydrometeorologického ústavu. V prípade nerealizácie adaptačných opatrení by na Slovensku mohlo byť v roku 2050 ohrozených 145 tisíc až 290 tisíc pracovných miest a potenciálne by došlo k poklesu hrubého domáceho produktu o 14 až 27,5 miliardy eur. Adaptovať sa môžeme rôznymi spôsobmi. Miestna verejná správa musí pristúpiť k adaptačným aktivitám, ktoré by mali byť koordinované a v súlade s rozvojovým smerovaním mesta. Spolu s odborníkmi, občanmi a podnikateľmi by mala najskôr vypracovať adaptačný plán, ktorý zanalizuje dopady zmeny klímy na mesto, región, jeho zraniteľnosť a následne navrhnúť opatrenia pre zmierňovanie dopadov vln horúča by sme mali napríklad urbanistickú štruktúru koncipovať tak, aby umožňovala lepšiu cirkuláciu vzduchu. Prehrievanie interiérov budov môžeme okrem iného tlmiť ich tepelnou izoláciou, tienením či využívaním svetlých farieb a odrazivých povrchov. Ochladzovaniu verejných plôch pomôžeme zvyšovaním podílu vegetácie s prevahou stromov. Napríklad rozdiely teploty vzduchu medzi asfaltovým parkoviskom pred nákupným strediskom a parkom s hustým stromoradím boli na Slovensku miestami 10 až 12 stupňov Celzia. Dopady prívalových zrážok môžeme zmierniť napríklad aj rozširovaním plochy vegetácie, hlavne prírode blízkych lesov či území s vodopriepustnými plochami v sídlach. Môžeme podporovať ochranu tokov, mokradí a záplavových zón, či zabezpečiť protipovodňové bariéry. Negatívne vplyvy dlhších období sucha môžeme zmierniť aj opätovným využívaním dažďovej vody, zvýšeným využívaním lokálnych vodných zdrojov či výstavbou domových čistiarní odpadových vôd. Dopady búrok so silným vetrom môžeme zmierniť napríklad výsadbou vetrolamov, živých plotov a prenosných zábran. Miestna samozpráva na Slovensku má veľa právomocí, ktoré môže využiť pre adaptáciu. Občania a podnikatelia by nemali byť len pozorovateľmi. Práve naopak. Mali by sa stať súčasťou procesu adaptácie a realizácie adaptačných aktivít ako partnery a realizátori opatrení u seba i vo svojom okolí. Je čas konať.